Zaznamenanie zvuku a použitie v prezentácii. Kliknem do snímku, kde chcem vložiť zaznamenaný zvuk a kliknem na hlavnú ponuku Vložiť. V otvorenej roletovej ponuke sa presuniem na položku Video a zvuk a v ďalšom narenom okne potvrdím položku Zaznamenať zvuk. Táto operácia je možná len vtedy, ak mám v dispozícii technické zariadenie, napríklad mikrofón, do ktorého môžem zaznamenaný zvuk zaznamenať. Kliknem v dialogovom okne Záznam zvuku na grafické tlačidlo červenej farby Zaznamenávanie zvuku a program automaticky začne zvuk zaznamenávať a počíta nám v sekundách dĺžku zaznamenaného zvuku. Keď chcem operáciu ukončiť, kliknem na tlačidlo Stop, ktorým ukončí zaznamenávanie zvuku. Po potvrdení a kliknutí na tlačítko OK sa dialogové okno Záznam zvuku zatvorí a zároveň sa ukončí celková operácia. Program mi vloží do snímku ikonu reproduktoru, ktorá automaticky spustí po spustení prezentácie zaznamenaný zvuk.